Pán Hevier, myslíte si, že je dôležité pre mňa vedieť písať, aj keď chcem len písať kolegom a klientom e-maily, alebo malovať obrazy, alebo spievať? To je výborná otázka a ja sám by som nedokázal písať, teda robiť knihy, keby som nemaloval obrazy, keby som neskladal hudbu, keby som nespieval, keby som nerepoval. Čiže čím viac zakomponujeme do svojej tvorivosti rôzne médiá, a to nemusí byť iba umenie, to môže byť napríklad aj matematika, to môže byť aj šport, takto komplexne, keď sa nejako nastavíme, že všetko je vlastne materiál pre všetko, čiže písanie môže byť aj zručnosť, ktorú potom využije kameraman alebo maliar, umelec, tvorca v inej sfére, pracovník reklamnej agentúry alebo aj šéf nejakej firmy. Všetko nám to pomáha, aby sme boli tvoriví a tá tvorivosť sa v našom kurze dosahuje pomocou písania a tá tvorivosť je univerzálna. Ak ste to počuli, jedno v akej práci pracujete, to písanie sa vám vždycky zíde. Čiže príďte sa naučiť, inšpirovať ako lepšie, kvalitnejšie, presvedčivejšie písať do Danielovej výzvy tvoripisu. Tešíme sa na vás.